A ako prežil naši hrdinovia. Paťo, Paťo, pripomeneš mu prosím Adamovi, kedy? Ty máš určite lepšiu pamäť, jak ja. Paťo, pripomeneš mu prosím ťa, kedy? Lebo ty máš určite lepšiu pamäť, jak ja. Počka na hlavu. Prečo kocka nefunguje? Chalani. Prečo kocka nefunguje? Ja mačkam tečka, aby som si zapol svetlo a potom som si uvedomil, že aha. Okej. Prečo nefunguje kocka? Ha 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 ha, sieri. Čá! Tango. Ja som tango, čiže obi dva budeme... What the fuck, tak si strídite, dajte si kamerušky popiť. Tak máme dve, dvakrát spirit box, tak jeden bude do druhej miestnosti, druhý vedľa. No okej, tak ja berem ešte niečo, môžem zobrať ešte krucifix napríklad, alebo sol. Ja toto neskončím dobre, my máme len... Pozrite si, keď ten dom je obrovský a my máme len skurvené sviečky. Nie. No tak to je brito. To tam... to je jaké obrovské. Že tá sviečka kurva nič nerobí. Nič, ja nevidím. Je reálne... Hele, nebudeme zapalovať vôbec ani svetla v dome, okej? Okay? Svetlo, svetlo nezapíname. Vôbec. Kámo, to je otrasné! Ja sa cítim jak v Outlaste. Ja sa cítim, toto je Outlast. Domer, domer. Toto je nie je Outlast, Amnesia, sorry, sorry, Amnesia. Toto je nová Amnesia. Tomu ve, Paťo, Amnesia, jak bol Dark Descript, či čo to bolo? Tak to bola tá hra, kde si mal sviečku v ruke. Ale teraz je nová Amnesia, tam si má sviečky. Ne, tam si mal lampáš, tam si mal lampáš vlastne. Neviem, neviem, ale teraz on teda nová Amnesia, ne? No vidí, jo? Tomu ver. A tam teraz máš sviečky. Ja ti hovorím, toto je nová Amnesia. My sme prvý deň pasmo pobil na Amne... Viete čo je dobré? Že teraz si môže tie poisky strčiť tak do bokov tam akcionálne. Čiže easy. Teraz si tie poisky môže vypínať, kedy sa... Počkaj ľudia, ona môže zasnúť tú sviečku? Ja ideme dole. Môže, môže. Ona môže zasnúť tú sviečku? Áno, preto musel... Áno, preto musel na to. Ja mám teplomer. Áno, dobre, dobre. Nevidím. Nič nevidíš, kamu musíš používať. Piča, vidím tak holisko, keď sa tu zjaví, áno, vidím pohľad, čo dúka sa tu vedem. Jo. Dobre, niekto to nemusí robiť, jo? Čo dvere počuli ináč. Počkaj, ľudia, čo? To je duch, bude úplne zmatený teraz. My urobíme outstanding move, kámo, my si zahráme s duchom šachy. Ten duch dvere sa bude plakať, moja bude depky. Áno, my ho budeme šikanovať. Počúvaj, my budeme šikanovať ducha. Ože, ide vyklúť poisky. Čo to kurva, prečo sú poisky vyklúť? Fúj, to vyzerá nechutne. To vyzerá strašne nechutne. To je nepríjemné, boha. Budeme musieť ísť hore. Ale náhodou je tu do svetla, keď jeme spolu, je tu svetlo ako kokto. Ideme ešte napravo, ideme ešte napravo. Budeme musieť ísť spolu, poďme spolu. Počkaj, spolu, spolu musíme ísť, tak kam to je? To si ešte kam to je? O, 11, mal som 11. Kamu, toto je hroz, aj keď je tu viac svetla, ja keď zapneš normálne niekedy svetlo, je tu viac svetla. No, tak nie. Lebo toto je hrozné, toto je amnézia, my sme premenili fasmofóbiu na amnéziu. 10 stupňov som teraz. Fasmoamnézia. 10. 11, 13. Ale to asi není. To čo sú za zvuky? Tu je Q-board, tu je U-board, poďte sem. Ideme sa rozprávať. Tu je U-board. Posvietite mi na to. Yo, Yuji, what the fuck? What's your favorite room? Ujem, ja sa vykal tý opýtala. U? Upstairs. Upstairs. Upstairs? Ne, to budú schody! Ne! Upstairs hole, to budú schody! No, robíš si srandu, že to sú schody upstairs, no? No. Prosto? Hallway? To si robíš píču. Opýtaj sa ešte a... Počkaj, čo? Hallway. Počkaj, upstairs? Upstairs, ha? Upstairs, ha? Hallway. To je chodba, chodba s schodmi. No, to je chodba so schodmi. Ne, hallway, chodba so schodmi, to je hallway, no. Hallway, áno, hallway. To je... Horná chodba so schodmi, alebo čo kurva? Ne, to je doslovný preklad. Je... 9 stupňov, 9 stupňov! Som na 9 stupňov. To je tady na chodbe, to je horná chodba. 8. Upstairs hallway. Horná chodba, hej, okej. 6, 9. Okej. Horná chodba, jo. Dobre. Čiže horná chodba? A to je obľúbená miestnosť? Chodba není miestnosť, kurva, zase. Ideme pre veci. Je to čas domu, minimálne. Je to ako... Áno, je to čas... Počúvaj, Paťo, my sme mali skrýňu. To není tiež horúka. To je iba čas... Pozeraj, ďalšie sviečky máme. To není čas domu, to je skrýňa skurvená. Hej. Ja nič. Dementi to, Jakub. Počúvaj, konečne som vonku, konečne trochu svetla. Zapodol na EMF, to som zapodol.
trochu svetla. Ľudia? Tady keď nám duch zapne poisky, to by bolo aké mega. Duch by nám zapol poisky a zapomínal aj svetlo. Tak poďte mi ich rovno vypnúť. Ja budem s ním hovoriť, no. Ja budem s ním teda hovoriť. Okej. Okay. Tak ja zoberám kríž ešte jeden. Ja mám MF-ko. A mám knihu. Máme MF-ko. Hej, vy dva je po mne. Tam píšem na tom Discordu. Tak, dal som si preč notifikácie. Let's go. No poďme. My ani nebudeme vedieť, že či začíname tak moc. No to, to je no však to. Počúvaj ma, to bude jak napíšu. Počkajte ma prosím, počkajte ma. Počúvaj ma, jak to budeme vedieť? To vám to úplne napíšu challenge. No myslím... No však to? No... Ono však to. Ono to bude v pohode, v poriadku. A čo, nebude, nebude to kurva vôbec v pohode. Vôbec to nebude v pohode. Kam dáte MF-ku? Hore, ideme sa rozprávať. Pozerajte, ja mám ďalšiu sviečku. Ale kam dám MF-ku? Počera, to pohľadne bude ten hunting mob. Sviečka 1, tady bude sviečka 2. Sviečka 2. Ľudia, toto vyzerá strašidelne, ale... Ja budem sa s ním rozprávať. Nikto spustí umývadlo? Kamo, ja sa teraz cítim, ja keby som bol u maséra. Viete, spustí niekto umývadlo? Špinavé! Umývadlo, máme! Máme! Čo to je toto? Majte fotia? Nemáme fotia! Má niekto fotia? Ale do piče! Do mačky! Do mačky! No, to je vriti toto. To je vriti! To je vriti! Ja už očakám, kým nás zasnie tie sviečky. Dvere, dvere. Inde dejme vko tam. Ty kurva musel. Ale ono... keď začína hunting mod... MF-ko 2. Dvojka, dvojka. Budeme počuť srdce. Ako bytie srdce. Tyfeľno. Dávam knihu. To je super, no. To bude počuť vtedy, keď už bude kurva pri nás, že asi? A to nám veľmi pomôže teda. Pôjde tu sviečku. Nice. Poďte jeden so mňou, tu sú ešte ďalšie sviečky. Poďte chcel jeden, chcel aktivitku. Ja som sa spirit box dač. Tak ja budem sledovať aktivitku, ja mám IMF-ko. Aj sme okolo nemáš. Mám IMF-ko v ruke, kurva. Zoberte tu ja v ruke, okej. Zoberte tu jednu sviečku a dajme ju hore. Ja berem. Ľudia, toto je otras, ja nevidím ani na krok. Ty kokos. Teraz keď mám IMF-ko v ruke. Hej. To je sviečky, normálne, ja keď si u Masera, tak tam máš okolo samé sviečky. Kámo, to je mega. To mi pripomína ten... No to je toho na piču skôr. Od toho Konami, alebo jak sa volá ten Aziat, toho hororu. To je presne... To je to, čo neviem. Aziat z hororu, okej. Okay. Počkaj. Choďte sem na bok, poďte sem, aby ja chcem mať čistú fotku. Ja musím hovoriť s ním. Idem do tej miestnosti, čus. Wow, dvere som počul. Tu stopper, tam je. Nie. Videl som ho, tu stopper. Jak vieš? Videl som ho. Ľudia, dobre, ideme sem, ja idem sem. William Thomas, can you talk to me? Tu je loptička. William Thomas, can you talk to me? Loptička. Show you, just give me the sign. What the fuck? William Thompson, can you talk to me? Okej, mám jeme. William Thompson. Môžete. Mám fotku. William Thompson. To je epická fotka. Fuck. Ľudia, to vyzerá jak otrasne, bez toho svetla. Je tam stále, či neviete? Ľudia, skúste si dať všetci baterky do piče, že to bude vyzerať. Či baterky. Zapo poisky. Zapo poisky. Vypnite to. Štvorka MF-ko. Čo mi ti hovorím, či keď on zapne poisky a zasvieti. Zapo poisky. Ešte raz zapo aj svetlo. On chce s nami hrať, ale my nechceme. Musíme vypnúť poistky. Musíme, no. Ideme dole. On vlastne komunikuje sa, sú ryšky, čus? Ja som zapil sviečku. Kamo, ja som dal takú epickú sviečku. Ja to potom si čudím. Ja som sa nepýtal, kde si ho máš. To zasvietil, bolia ma oči. To ja. Prečo? Paťo, ja ti mám takú silu zvyku. Kde ste vy? My sme dole, kde ste vy? Ja nie ste vyčík, ja vôbec som slepý. Opravili sme ho. Už sme tu. Sviečka, King. Už sme tu, nepláč, sme tu. Ejba. KGB.
KGB, LSNS, KGB, KGB. Za Slovensko, za Slovensko. Za vlast. Ja to možno nevidel. Za vlast. Teraz príde. Idem volať s ním, takže zostaňte tu. Pán Duch, predstavte si, že zmeškáte teplé rožky a všetky vykúpia v akcii v Kauflande. Ty vole, aktivita sa zdvihla, tento nemá rád. Ten nemá rád si predstavať vykúpenie teplé rožky. Už je peťka? Forka, pardon, sorry. William Thomas, can you talk to me? William Thompson, can you talk to me? Give me the sign. William Thomas, can you talk to me? Give me the sign. William Thomas, can you talk to me? Pozrite give me the sign. Fotku, please talk to me. Dal na Steam, ako screen. Ty pičo, William Thompson, talk to me. Paťo. Are you here? Paťo, máš pekný nos. Hele, are you in this room? Paťo, máš pekný kameru. Ďakujem. Speedbox, speedbox, speedbox. Okay. Aké máme dôkazy vôbec? Speedbox. Spiritbox. Iba Spiritbox, máme prvý dôkaz? No asi. Ľudia? Poďme do vanu najprv. Asi. Adult povedal, že je to žebraj dospelý. Čo, Paťo? Čo, Paťo? Čo, Paťo? Kam je? Baju bola daj, man, baj. Počujete, tak toto vodu. Dobre, máme oné Spiritbox. Počujeme sa, ľudia? Haló. Počujeme. Haló. Čo je? Ne? Ja ju odfotím. Ľudia, aké máme dôkazy? Ako máme sanitu? Prečo máme sanitu? Pohode. Ja mám koľko? Prečo my máme 90? Ja mám 50! Máme väčšiu sanitu? Jožko, ja som mal... Mám 50! Počkej, normálne spadá... Ľudia, mi spadá menšia sanita, ešte keď sú zapnuté svetlá. What the fuck? Ľudia, my si hotové, to je aké easy. Čiže je easy než oné. No vidíte, tak to môžeme normálne hrať aj. Berem kameru. Berem kameru. Poďte, musíte ma navigovať, ja nemôžem tam sám. Ja mám foťaka UV svetlo. Poďte. Musíte ma navigovať, lebo ja nemám svetlo. Ináč to UV svetlo je celkom horšie ako sviečka, úprimne. Aha, aj keď to je jedno, vlastne mám oné sviečku. Dobre, to je jedno. Pome. Pome. Ja radšej budem svietiť sviečko ako UV svetlo, lebo to je celkom horor. Podľa mňa. Aha, hops, špatný smer. Ja radšej budem svičiť zo... Dobre, im kameru dať. Ste? Počkaj, blieč. No dobre, takže... Kamera. Oh, kde mám kameru? Oh, shit! Čo je? On je tam... On bol tam niekde. Máte kameru ináč? Čo je, pičo, čo je? Kto tu otravuje môj kamarátov? Plňa toto. Mi spadla kamera. Mňa picnem, jak spadla kamera. Niekde. Nejsú fingerprinty zatiaľ. Ja som niekde položil kameru, neviem kde. Shit. Aha, páča ty. No tam beci. Ľudia, čekujte túto sol, tento. A keď to je dosť na piču, že? Keď sa spavne tu, tak tá sol noze pomôže pred tými dverami. Pred tými schodami. Wow. Ty pičo, otvoril dvere. Oh shit. Where are you? Pečka! Jeme piť! Medet. Show yourself. Spadlo? Show yourself. Ľudia, only alebo Jean? Only? Alebo Jean? Give us a sign. Are you here? My sme to všetci, musíme byť sám. Adult. Can you show yourself? Here! On povedal here! Are you here? Tretí dôkaz nemáme, Paťko. Can you talk to me? Spiritbox a EMF úroveň 5. EMF level 5. EMF úroveň 5. Are you scared? Are you scared? Kamo, my sme scared? Ja neviem. A není to až také strašné? Ty vole. Není, jo. Mamo! Čo je tu? Jej! Mám Miklo, kurva ľudia. Nice. Ľudia, viete, ak mám Miklo, kurva, Ježiš, Maria. Nice. Piči, ja sa tam zrovna... Poďme naspäť, rýchlo, poďme naspäť. Poďme naspäť. Poďme
späť. Tu ťa vyťaká kurva Michlo. Tumer. Piče, ja som vedľa rováča bol a ozutal si ja. Hej. Dobr, to je už len Asi Orbina mu len zostávajú možno. Orbina. Ghostorb. A Ghostwriting. Je to Jean alebo Oni. A nie je to až také strašné. No a Paťové nohy tam boli. Čo to kurva za kamery? No dobre. Dobrá kamera, čo len výborná. To výborná čo je? Výborná kamera, ľudia, musím uznať. To som ja ako no Paťo, ty jak si použil. No, vidíme no. Pa... OK, aj tam svetlo, keď tam uvidíme Ghostorb, takže máme majstri. Uvidíme, to ešte uvidíme. Ukázame svetlo. To ešte uvidíme. A tak na to veľmi, tam sú tie sviečky. Najebané. To koho tam je sviečka, to není... Aha, aha, mám, dobre, dobre. Aha, je to moc osvetlené. Takže sviečky musíme zobrať preč. Takže sviečky budem musieť vydať preč. Nice. No a poďte so mnou niekto, nech to zoberie, no. Hneď pôjdem s tebou. Idem, mám... Dobre, počkajte, možno... Pilulky nemusím zatiaľ, v pohode, okej. Okay. Čo zoberiem? Čo máme ešte? Aha, vykúriť to musíme, vykúriť. No a to je všetko? Jo. Dobre, vykúrim, dobre, pomôž. Mám kameru a krucifix, ideme. Ty mi musíš svietiť, alebo... Dobre. Je. Chalani, vy pozerajte. Oh no. Kto zomre? Oh no. No asi ja, keďže mám malú sa... Ižiš, kam idem? Neviem. No. Kamera je zapnutá, ďalšia. Svietim ti. Romáš, nazda! No, vyparujem. Hej, čus. Ja ťa ľudia, ako v kamere je! No vysmačuj. Zomie demon, utekajte! Jasné, zomie demon, utekajte, zomie nič! Oooo, vykurujem to tu. Vypadni. Je tam Ghostwriting. Ideme preč. Je tam. Dobre, ideme. Áno, je tam Ghostwriting. No poď, Romáč, poď. Idem. Dobre. Ľudia, je to čin. Máme všetky olie hotové. Dobrá práca! Môžu vám pejzy. Ja my sme to dali nikom, nezranil úplne.